slova. A teraz v mene EPP má slovo pani Bauer. Ďakujem, pán predseda. Bezpečnostná rada OSN pred 10 rokmi prijala rezolúciu 1325. Bol to historický krok. Medzinárodné spoločenstvo tak urobilo na základe tragických skúseností z vojny na Balkáne. Civilné obyvateľstvo najviac trpí vo vojne a civilné obyvateľstvo pozostáva v prevažnej miere zo žien. Ide tu o problematiku znásilňovania žien a určite nie je náhodou, že aj ženevský dohovor uznáva, že ide o genocídu. Čiže táto stigmatizácia znemožňuje ženám zúčastniť sa riadneho života v spoločnosti, pretože takéto poníženie zanecháva rany, ak vôbec obeť vyzdravie. Takže nie je prehnané požadovať, aby súčasťou politiky sa stala aj politika ochrany žien. Mali by sme sa postarať o zakázanie násilia voči ženám. Nesmie to zostať bez odozvy, toto dianie. Vo vojnových zónach sú aj dnes znasilňované ženy, rodina ich neskôr odoženie, vyženie. Tisícky žien boli znásilnené v Kongu napríklad, alebo pomyslíme na situáciu utečencov v Ašrafi, kde utečenci ani dnes nemôžu sa cítiť bezpeční. Takže požiadavka, aby mierové sily prijímali vo väčšom počte aj ženy, je oprávnená. Považujeme za dôležité, aby ženy aj v mierovom procese zohrávali aktívnejšiu úlohu. Nemožno pripustiť, aby boli len pasívnymi aktérmi, aby boli len obeťami. Teším sa, že komisia v tomto smere podniká vážne kroky. V mene SND pani Maria Eleny Kopa. Ďakujem, pán predseda. Oslavujeme 10. výročie rezolúcie bezpečnosti